Prečo vlastne nenosím okuliare, aj keď zle vidím? Keby som za každým, čo sa ma niekto spýtal túto otázku, dostal 1 cent, tak dnes by som si mohol kúpiť... No moc by som si toho nekúpil, ale mal by som aspoň veľa centov. Ale je to dobrá otázka, lebo logicky, okuliare sú na to, aby opravili zlý zrak, že? No hej, ale aj okuliare majú svoje limity. Ako malý krpec som okuliare poctivo nosil. Nepamätám si už ale presne, že či mi naozaj pomáhali, alebo to bolo takéto, že tak musíš, tak nosíš, lebo nerozumieš tomu. Potom som si ale začal všímať, že či tie okuliare mám alebo nie, tak vlastne nevidím žiaden zásadný rozdiel. No a takto to išlo ďalej a ďalej, čas plynul, ja som bol starší, nie nutne múdrejší a od očnej lekárky som dostal okuliare s dioptriami číslo 16. 16, kamoši. Ja neviem, ak sa náhodou niekto nevyzná v tom, aké sú bežné čísla dioptrií, ale zvyčajne ľudia majú dioptrie tak maximálne číslo 3. A je jedno, či je to plus alebo mínus, proste 3. Ja som mal 16. To už sú také popolníky na nose, vlastne nosíš ďalekohľad. Tie mi síce pomohli vidieť asi o 5% ostrejšie, ale zároveň som vďaka nim mal celodenný pocit bolesti hlavy vždy, keď som ich mal nasadené a to mi za to nestálo. Proste 5% naviac je fajn, ale celodenný bolehlav k tomu žiadna sláva. No a to bolo už nejakých 12 rokov dozadu, možno aj viac. Odvtedy okuliare nenosím, lebo však na čo? Ale sú tu ešte jedny okuliare. Za tie som dal takmer 400 € a bol to nie práve najlepší nápad. Ak ťa zaujíma viac o tomto príbehu, tak sleduj tento profil a čoskoro ti o tom porozprávam.